Ráno na hlas. Ranný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk. Opakom pokrytectva je v podstate integrita a na Slovensku niečo ako integrita, čiže hovorím to, čo robím, robím to, čo hovorím, správam sa čestne, férovo, tak to u nás ako není vnímané ako cnosť. Ne, že naopak pre veľkú časť populácie ten gangsterský prístup a takéto, že ukáž mu svoju moc, daj mu najavo, čo si myslíš, nehám by sa, ten im dal. Tak toto sa u nás, veľká časť populácie, toto hodnotí ako vysoko cnostné. Po pokuse o atentát na premiéra Fica je Slovensko zranenou krajinou. Zranenou, lebo rozdelenou. Delia nás pritom aj také samozrejmosti ako holý fakt, že sa tu udial ozbrojený útok na predsedu vlády. Sú tu skupiny, ktoré hovoria dokonca o jeho zinscenu. Na druhej strane sa roztvorilo vrec s výnikmi a prstom a nevyberane sa ukazovalo na opozíciu či médiá. Na okrúhly stôl zmierenia, ku ktorému vyzvali prezidentka dosluhujúca s novozvolenou hlavou štátu, však ako by sme zatiaľ nedorástli. Slovensko zranené, lebo dramaticky rozdelené. Čo s tým? Kde hľadať to, čo nás môže dávať dokopy? Pozrieme sa na to so špecialistom na šťastie a pokoj, psychologom Alešom Bednaržíkom. Je štvrtok 23. máj, počúvate podcast Ráno náhlas. Moje meno je Jaroslav Barborák. Ráno hlas. Raný podcast z pravodajského portálu Aktuality.sk Ešte raz teda, ako na rozdelenú krajinu, ako na nespokojnosť v nej, téma pre hepitariána a teda špecialistu na šťastie, psychologa Aleša Bednaříka. Vítajte. A ďakujem za pozvanie a uvedomujem si, že aj v tom úvode vlastne je skoro úplne všetko zhrnuté, čo znamená, že tá doba dneska je mimoriadne komplikovaná a není divu, že sa v tom bežný človek nevie zorientovať. No ale sme zorientovaní aspoň, v tom, teda, keď sme tu v takej situácii, v akej sme, teda, že sme v nešťastnej krajine, keď vy ste špecialistom na šťastie. Ako to vidíte nie? No, ako pozerám napríklad aj výskumy World Happiness Indexu, čo je svetový index šťastia, kde sa merajú rôzne parametre asi v 156 krajinách a Slovensko za rok 2023 prudko kleslo z nejakého, teraz neviem presne, 24. na 39. miesto. No sme, my sme posledných 15 rokov, ak sa to meria, stúpali a, a za posledný rok sme prudko skočili dole. Uh -huh. A to je iba ak jeden z ukazovateľov. Presne, len ak vám do toho stúpil, no? keď hovoríte o tomto indexe, tak práve v ňom vyšli naši mladí ľudia ako najnešťastnejší v našom regióne. A tých ukazovateľov je samozrejme viacero a jeden z tých, jeden z tých je ten, tie vekové skupiny. No. A tam napríklad je, pre mňa aspoň bolo prekvapených, môže byť, že sa to týka aj mladých, ale zároveň, že keď porovnáme vekové skupiny na Slovensku, tak tí mladí sú relatívne šťastní oproti starým ľuďom. Mm -hmm. čo čo je protikladom tomu, čo hovoria tie štúdie o vekových skupinách v iných krajinách, že v iných krajinách rozvinutých, tí starší ľudia, keď idú do dôchodku a sú zabezpečení a majú okolo seba rodinu, tak sú šťastnejší ako je priemer vekový. Tuto čo som nazval, ja takto v podstate porovnanie s inými mladými v iných krajinách, práve náš regionu a tam vyšli tí naši mladí ako Môže byť Môže byť, že my v porovnaní s Európou, ale hlavne Európo, he, má na zmysel nás porovnávať, tak my aj v iných parametroch vyzeráme zle. Hej? Že tá miera zakonšpirovanosti na Slovensku je najväčšia z celej Európy. Tá miera nedôvery voči ostatným okolo nás, aj voči cudzincom je najväčšia v celej Európe. Tá neochota pomôcť ľuďom, ktorí potrebujú pomoc je najväčšia. Že to sú rôznorodé iné Napríklad ten, ten giving index, v tom sme tiež vyšli zle, že to je. Tam sa porovnáva presne to, že tá ochota pomáhať, dávať svoj čas, energiu, peniaze. No, žijeme dosť ťažké obdobie v našej krajine a jedna z tých vecí, v ktorej sa to prejavilo, je nakoniec taký hrozivý, osobný ozbrojený útok vlastne občana na premiéra krajiny. Mm -hmm. To je katastrofa, ale není prvá. Ne? Že tie ozbrojené útoky už sme mali predtým na, na dvoch ľudí z LGBTI komunity a predtým sme mali ešte aj útok na novinára aj Snúbenicu. Že... Horizont posledných 6 rokov. Áno, a že to je vlastne nedávno. Takže tá... Vyzerá, že sa to zhoršuje a že sme sa ne nepoučili alebo politici sa nepoučili z toho, že že oni sú nositeľmi toho ako sa správať na verejnosti, sú nositeľmi toho, ako komunikovať s inými na verejnosti a ja keby čas tých politikov nepreberala zodpovednosť za to, že ten ich vplyv je enormný, keď sú každý deň každý deň hodiny v médiách, kde to občania sledujú a môžu buď sa k ním pripojiť s tým hnevom, s tou nená, nenávisťou, s tým slovníkom dehumanizujúcim, že hovorím o iných ľuďoch ako o zvieratách, nebudem vymenovať jednotlivé slova alebo ich poviem, že podkania a prasce a tak ďalej, alebo že sú to agenti a si kolaboranti. V diskurze, jasné, teraz najnovšie oblúdy. Hej, no ale a, tak, a, nevšie, a, nevšie, a, to, že, touto cestou, ale... a že mhm. toto je problém, a že toto je problém. A ten problém je, že časť ľud účasti ľudí to spôsobuje stotožnenie sa s tým a tým pádom rastie v nich nenávisť a hnev a Odmietanie nejakej časti, časti spoločnosti, u inej časti spoločnosti vzniká z takéhoto správania alebo verejného diskurzu zhrozenie a snaha o to viacej kultivovane hovoriť a, a keď tak kritizovať vecne a dávať si pozor na jazyk. A účasti spoločnosti, a to môže byť mix z obidvoch týchto táborov, vzniká zúfalstvo, bezmoc ktorá sa môže pretaviť do, zúriveho, do zúrivej odvety. Hej? Mm. A to si myslím, že ja nevidím do hlavy tomu útočníkovi, ale myslím si, že ten útočník mohol prežívať zúfalstvo a bezmoc, ktorá sa premenila na snahu niečo zmeniť veľmi otrasným a nevhodným spôsobom. A viem si predstaviť, že v hlave mu mohli aj prebiehať myšlienky, že on týmto zmení Slovensko k lepšiemu. Čo teda... Vyzerá, že bol veľký omyl, nevyhnutne násilie plodí násilie, ale že no naozaj veľmi záleží na tom, ako tí ľudia, ktorí nonstop sú vo verejnom priestore, tak komunikujú v tom verejnom priestore, že čo s touto situáciou robiť? Ej, ja sa ešte vrátim o ano. pár krokov ano. späť. Vy ste hovorili, že sme sa nepoučili a potom ste robili takú prešmičku sa nepoučili tí politici, ktorí sú stále vo verejnom priestore, hovoria, komunikujú. A tu sa chcem spýtať a tu to chcem postaviť ako problém. Sme mm -hmm. sa nepoučili, lebo vy hovoríte, a sa nepoučili politici, ale tí politici sú v podstate obrazom toho sme, lebo tých si volíme my, ja, vy, všetci aj. tí, ktorí idú k hurnám. Tí oni, tí politici sú v podstate obrazom nás, voličov, teda tá politická trieda je obrazom ľudí, ktorí ich volili. A ak tu máme výsledky volieb, nie len týchto, ale aj tých predchádzajúcich, tak nemôžeme teda sklznúť k tomu, sme sa nepoučili a ísť k tomu, teda, že oni sú takí, akí sú. Nemáme riešiť v tej danej aktuálnej situácii, keď tu máme, sme po útoku, po pokuse o atentát na premiéra krajiny, Jednotlivcom mňa teba, Mňa vás? Platí obidvoje. No. Obi Za prvé platí, že každý by mal začať od seba. Každý jeden občan by mal začať od seba. Ja by som mal začať od seba, vy by ste mali začať od seba a dávať si pozor na to, akým spôsobom verejne, ale aj v súkromí sa rozprávame o niekom, s kým nesúhlasíme, či už politicky, nábožensky, akokoľvek. A že tá kultúra tej komunikácie je zásadne ovplyvnená aj tým vnútorným nastavením každého z nás, že či naozaj ten s kým rozprávam, aj keď s ním nesúhlasím, či ho rešpektujem ako človeka. A že myslím si, že jeden z tých omylov, častým s ktorým sa ja stretávam, keď ja rád diskutujem s ľuďmi, čo majú iné názory mm -hmm. ako ja, a ten častý omyl je, že keď so mnou nesúhlasíš, tak ma asi neznášaš. A to je omyl. Lebo to treba rozdielovať. Ja môžem nesúhlasiť veľmi ostro s niekoho názormi a môžem hlboko rešpektovať toho daného človeka ako človeka, ako odborníka, ako otca, ako syna, ako matku, hej, akože človeka s jeho komplexnými rolami. A toto sa podľa mňa našej spoločnosti nedeje, čas spoločnosti toto spája. Ak sa so mnou nesúhlasíte, tak ste moji nepriatelia. A to je omyl. A ešte druhá vec, že... Platí nelen to, že politici sú obrazom občanov, ktorí ich volia, ale platí oveľa silnejšie opak, že občania sú obrazmi tých politikov, lebo politici majú väčší vplyv na občanov ako občania na politikov. výskumy sú napríklad výskumy o tom, ako vo firmách, v organizáciách vyššie postavení ľudia v tej spoločnosti, aký majú vplyv v tej firme, v tej organizácii. No a ukazuje sa, že majú výrazne vyšší vplyv. Hej, že tí alfasamci a tie alfasamice alebo tí top manažery e, majú oveľa vyšší vplyv ako tí bežní zamestnanci. Nelen to, ukazuje sa aj to, že čím viac vstúpame v spoločenskom rebríčku, tým viacej si myslíme, že náš názor je pravda, náš názor je fakt a tým menej sme citliví k tomu, čo hovoria a čo si myslia tí ostatní, ale že to je automatický mechanizmus, ktorý sa deje. A treba si na to dávať pozor. A vlastne z môjho pohľadu, politik alebo verejne činná osoba je z môjho pohľadu múdra vtedy, keď si uvedomuje, že čím má väčší vplyv, tým viac si má dávať pozor na to, ako pôsobí, ako reaguje, ako komunikuje, ako vysvetľuje svoje rozhodnutia a ako vie a je ochotná brať do úvahy to, čo hovoria ostatní. A keď sme pri charaktere jednej osoby, vy ako hovoríte, keď hovoríte tie prieskumy, že dokazujú to čím vyššie v tvoje spoločenskom rebičku, myslím si, že. Ale to myslím si, tam môže byť konfrontované s tým, či to je aj realita, to je len môj obraz tej reality, ako to vnímam a potom to ďalšia vec. Keď som konfrontovaný so sebou samým a s tým charakterom, ktorý tam je, tak to myslím si, o sebe sa bude čím viac zhodovať s tou realitou a viem, že som pokornejší a viem svoje všetky limity a... Keď sa reflektujem, však dneska sa aj deje to, že politici vyzývajú k seba reflexí. politici vyzývajú k tomu, aby sme sa správali zmierlivo a potom časť tých istých politikov robí niečo úplne iné čo je problém? Že to potom... Potom ako to majú čítať občania, keď jeden politik vyzýva k zmieru a zároveň zautočí v druhej vete na konkrétne skupiny ľudí, ktoré obvinuje z toho, že oni môžu za to, aká je situácia v spoločnosti. Mm -hmm. A tým pádom vidíme, že ten politik nemá. No, alebo nechce mať tú sebareflexiu. A toto sa keď vidia občania, tak musia byť z toho musia byť z toho pri najmenšom zmetení, že? A že teraz vlastne čo je pravda? To, čo hovorí, alebo to, k čomu vyzýva, alebo to, ako sa reálne správa. A myslím, že my máme problém, a že toto je, povedam ja, veľké špecifikum Slovenska. Nehovorím, že to není v iných krajinách, ale že u nás to pokritectvo je enormné a je bežné, aj akceptované, že aj v iných oblastiach Jaký by nášho spoločenského života. A keď sa vrátime k Borisovi Kora, Kolárovi, ktorý je o ňom verejne známe, koľko má žien a on sa kľudne môže vydávať za jedného z najkonzervatívnejších politikov na Slovensku. A vlastne nikto z konzervatívnych skoro ani neuponuje, že nikomu to nevadí. A že toto sa na Slovensku deje na dennom poriadku. Ja to volám že Kosúrkovo, že to je moja obľúbená kniha kocúrkovo, kde vlastne sa diali úplne šialené, bláznivé veci, kde vám rozum zastavoval a u nás sa to deje každý deň. Uh -huh. Ale vráťme ste... sa k, k šťastiu radšej. Alebo... No. Jasné, jasné, no. len stále rozmýšľam o tom, teda, že vraciame sa ale k tomu, že vy ste teda dali teda to, čo za to môže, že sme vlastne na Slovensku pokrytcami. Či jednotlivci, alebo reprezentanti jednotlivcov. Una... Jedno hovoria, druhé konajú. Aktuálne sme aj potom teda, že ten slovenský parlament aj v nadväznosti na to, čo sa stalo, prijal jedno uznesenie, kde odsúdil násilie, kde nás odsúdil atentát a vyzval aj k rešpektovaniu tých druhých, mm -hmm. či aj teda ľudí s iným názorom, sme svedkami toho, že jednotliví politici sa ospravedlnili aj za svoje nejaké expresívne vyjadrenia. Potom v tých bezprostredných hodinách, ale dnes som len nesplezíroval, je to moja práca, obsledoval som aj rokovanie parlamentu, rokuje sa o, o RTVS, o premene alebo zrušení a založení novej firmy, STVR a tam opäť padali také slova ako prestante bliakať. No, Uzemňoval no. pred vedúci, teda schôdze, mm. pán Danko, jedno z mm. poslancov a zase z druhej strany, a vy zase sa správajte podľa toho, ako hovoríte. A ako keby sme boli tam, kde sme boli. Čiže... Aj, aj. No, ako, ako, ako von z toho? No, lebo sme stále, teda, ako hovoríte, sme no, pokrytce. A to sú... pokrytectvo priviedlo až k tomu, teda, že tu jeden človek vystrelil na premiéra tejto krajiny. No, opakom, pokrytectva je v podstate integrita. Ne, že, a na Slovensku niečo ako integrita, čiže hovorím to, čo robím, a robím to, čo hovorím, správam sa čestne, a férovo, tak to u nás není vnímané ako cnosť. Ne, že naopak pre veľkú časť populácie ten gangsterský prístup a takéto, že ukáž mu svoju moc, daj mu najavo, čo si myslíš, nehám by sa, ten im dal. Tak toto sa u nás, e, veľká časť populácie, toto hodnotí ako, ako vysoko cnostné. A teraz keď sa vrátim k tomu, že čo s tým, no stále tu máme akože občanov a stále tu máme vrcholových politikov. No u vrcholových politikov Darmo radiť, že čo s tým, že zretelne časť tej, alebo no, v podstate celá koalícia, lebo ak jeden v koalícii sa nespráva vhodne, tak ostatní by mali s ním konzultovať, aby sa správal vhodne a ak to nerobia, tak sa za ním stoja. Ne? Že to je jedno teraz, či hovorím o smere, ohlase o alebo SNS, že všetci by mali aj navzájom si hovoriť, že sa mi nepáči, ako komunikuje Danko, sa mi nepáči, ako komunikuje Blaha, to a oni moc nerobia. S ale vykorčulovali takým spôsobom, Teda, ale to je on, to je politika tej strany, my máme inú politiku. No, Čiže hovoríte, že mali by byť aj no takýmto spôsobom jasné. kolegiálni, s tým teda, že sú odvážni aj k tej kritike? No, taký istý problém bol v predchádzajúcej vláde, kde podobným nevhodným spôsobom každý deň komunikoval Igor Matovič a vlastne jeho vlastná strana ho nevedela alebo sa bála alebo nechcela zastaviť a potom tak dopadli že my máme problém s tým že jednotliví politici, poslanci, na jednej strane hovoria, že toto je naša stranická línia a na druhej strane, keď sa im to hodí, povedia, že to on ako osoba. Takže vlastne sa vyvliekajú, že kedy používajú tú stranickú zodpovednosť a kedy používajú tú osobnú zodpovednosť a zase sme pri tom, že u nám nevadí pokritectvo. Že nemáme integritu v tom, že ak je niečo stranicky akceptované napríklad v zmysle, ako komunikovať s oponentami, ako komunikovať na verejnosť, tak by to malo byť, že takto komunikujeme a keď niekto z toho vytrča, tak s ním konzultujeme, že to nemá robiť, alebo ho normálne zbavíme funkcie, alebo není schopný zastupovať to, čo ako strana aj v tej komunikácii reprezentujeme. Som zrozumiteľný, hej? No takže to je problém. Ale keď sa vrátime k občanom, lebo Tých je zkrátka 5 miliónov približne. 5,5. 5,5. Takže už to zákruhlujeme na 6. A naozaj, že môžeme ísť dvomi líniami. Jedna línia je akým spôsobom komunikovať s blízkými a s cudzími, že ako sa prejavovať správanie na vonok. A tá druhá línia je, ako fungovať v tom každodennom živote, keď vidíme, čo všetko divoké sa okolo nás deje. Ja myslím, že týmto smerom aj sa snažíme ísť, že že keď ma ste ma zavolali ako psychológa, ale ja sa v tejto, v tejto, konkrétnej relácii cítim ako psychológ, ako občan a ešte ako človek, ale ešte bednažik, že sa s týmito tromi rolami snažím nejak vysporiadať, lebo vyjadrovať sa k súčasnej situácii iba ako psychológ mi skoro ani nejde. Hej, že prežívam aj ako občan veľmi silno to, čo sa deje, tak budem sa snažiť to niekedy odlišovať, že... A teraz som napríklad... Hele, ak hovoríš a... o integrite, no? Či, ja od politikov, tak v rámci toho by bolo iné, keby ste hovorili o aktuálnom stave iba ako psychológ a ak by ste hovorili o aktuálnom stave iba ako občan, a potom ďalšia vec iba ako ale... no? no, ja si uvedomujem, že mám, mám viacero roli v sebe, a že tie rôzne roli ale majú aj inú zodpovednosť, ako sa vyjadrovať. Nie? Že ako psychológ, čiste teoreticky by som sa možno vôbec nemusel vyjadrovať k jednotlivým stranám alebo predstaviteľom, ale ako občanovi mi to nedá. Takže to budem rozlišovať. Teda som to tak ako že mixoval a ešte ako hej, tak budeme sa venovať tomu, tomu šťastiu. Ale že uvedomujem si... A to, je, to cítim ako zodpovednosť, že uvedomujem si, že tieto minimálne tri roly sa miešajú a to je dokopy Aleš Bednařík. Stojím si za sebou. Jasné. No a keď sa vrátime, keď chceme mm -hmm. riešiť to, že čo s tým? Ja mm -hmm. Mňa tam zaujímal ten, ten, váš poukaz na to, keď hovoríte o integrite. A to by sa malo zlieť až do toho, keď ste hovorili, že o cnostiach, čnostiach. Mm -hmm. To je čo si takéž náboženské, ale vieme, že to je aj... Normál... To môže byť aj rytierské. ale, Čiže... Alebo to môže byť spojené s hodnotami. A zase pojme k tomu charakteru. Mm -hmm. Čiže prídeme k tomu, teda, že tejto spoločnosti, nám ako jednotlivcom, nám ako obyvateľom tejto krajiny chýbajú čnosti, cnosti. A povedzme si, čo je cnosť. Ináč ja, dalo by sa povedať, že... že Určite by som nepovedal, že nám chýbajú, mm -hmm. ale odvážil by som sa tvrdiť, že veľmi málo toto tematizujeme ako niečo dôležité. Veľmi málo o tom hovoria ľudia, ktorí sú každý deň vidieť v televízii, a teraz nehovoríme o politikoch, hej? málo o tom hovoríme, že záleží na tom, aby sme sa držali nejakých hodnot, nejakých princípov, ktoré sa potom prejavujú v správaní a v rozhodovaní. Hej? Že, a že o tomto sa nikto nebaví. Že Kebyže chceme urobiť prieskum, čo sa robia prieskumy, tak my vidíme, že mnohým ľuďom je celkom jedno, že iní kradnú hlavne, že ja dostanem 13. dôchodok. Hej, že, a to zrazu sa na to pozeráme, že vlastne ľudia sú ochotní nejaké svoje pohodlie zameniť za to, že ostatní sú trebárs okrádaní alebo sa vyhýbajú spravodlivosti. A že toto samozrejme nejaké skupiny tematizujú, aj novinári to tematizujú a som vám za to vďačný, ale nerozpráva sa o tom v tom verejnom diskurze v zmysle, že toto je každodenná téma. No a tak skúsme teda pomenúť, čo je cnosť, lebo čo mám ja obraz cnosti, to je strašná makačka. Aby človek bol cnostný. a aby s radosťou a s ľahkosťou robil tvrdé a vážne veci, čo ide proti sebe, to znamená, za tým musí byť naozaj čosi nabehané, čosi strašne veľa seba zaprenia. Čiže jedna cnosť je... Cnosť je, že sa naozaj zodpovedne správam voči nejakým hodnotám vo svojom premyšľaní, vo svojom správaní a vo svojom rozhodovaní. A je to nelen mnou vysoko hodnotené, ale aj spoločenstvom okolo mňa. Hej? že tu to, čo je cnosťou, vlastne určuje nejaká komunita. A je dosť možné, že my na Slovensku naozaj ten jeden z tých veľkých predelov v spoločnosti máme, že tie rozdelené skupiny pokladajú za cnosti iné veci. Hej, že tí, ktorí volili dnešnú koalíciu, nevnímajú ako cnostné sa slušne správať k niekomu. Nevnímajú ako cnostné používať kultivovaný jazyk. Ja som zachytil a bežne zachytávam, že keď niekto kultivovane reaguje na nejaké hulvácké správanie, tak tak tá spätná reakcia na to kultivované správanie je, že nechoďte nám tu s nejakou falošnou politickou korektnosťou. Že u nás sa slušné správanie vníma ako pokritectvo a to húľvácké a zlodejské a mafiánske správanie sa pokladá za čestné, že aspoň sa nepretvarujú. A ja to, na toto naozaj narážam už veľmi dlho, už od čia z mečiara. A je to problém, že tu máme vlastne čas populácie, ktorá uprednostňuje, vníma ako úprimné to hulváctvo a, ako tú, a tú snahu správať sa korektne a slušne, v podstate za každých okolností vníma ako pokritecké. Pretože, a teraz prejdem k ďalšiemu, pretože nevnímajú ako cnosť, keď sa vie niekto ovládať. Hej? A teraz, sa to zase vrátim k psychológii, že sú také dva znaky, je ich viacej, sú také dva znaky dospelosti, že psychická dospelosť sa definuje dvomi spôsobmi. Za prvé viem sa ovládať, sebaregulácia, viem vnútri vnímať svoje myšlienky, emócie, impulzy a chute niečo urobiť a viem si ich všimnúť, urobiť si od nich odstup a viem potom sa rozhodnúť na základe hodnot, čo reálne urobím. A, a toto mnohí politici nemajú. Ne? Však dneska som čítal, že Danko niekoho napadol na pumpe. No to sa nerobí. To sa skrátka nerobí. Aj keď ma niekto vytočí. Aj keď ma niekto blbú poznámku. A druhá, aby som sa neodbočoval, druhá cnosť, alebo známka dospelosti, aby som hovoril psychologicky, je, že preberám zodpovednosť za vlastné správanie, za vlastné výroky, za vlastné rozhodnutia. A tu na vidíme, že máme nejaké dva typy populácií, aj medzi politikmi, aj medzi občanmi. Jedni, ktorí sa snažia pracovať, rozhodovať, komunikovať spôsobom, za ktorý preberajú zodpovednosť, a to je pekné, že niektorí sa ospravedlnili, ak to myslia vážne, ja im teda chcem veriť. A potom je tu iná časť populácie, ktorá hovorí, ja nie som na vine. To iní, to tí druhí, to tí novinári, to Európska únia, to Ukrajinci. A všetko, čo sa im deje v živote, sú ochotní vysvetľovať inými nepriateľskými silami, dokonca konšpiráciami. A to je nepreberanie zodpovednosti za, za vlastný život. A to, toto je problém. Mm -hmm. Môžem sa ešte vrátiť k tej ano, cnosti, ktorá je takou sa. dosť dôležitou záležitosťou a tým prvkom. Ako sa stať jedným cnostným človekom, človekom, ktorý pozná hodnotu a vie, vie, vie hodnotu hodnoty a podriedne svoje správanie k tomu. Ako ano. sa stať takýmto zodpovedným človekom? Um, tým sa dá len stávať, mm -hmm. že priebežne že vlastne sa o to usilujeme stále a sme nedokonali, robíme chyby, uletí nám dekel a povieme niečo v neve, ale potom tá zodpovednosť je, že poviem prepač, nechal som sa uniesť, takže tým sa stávame a tak, že si uvedom, že, že, si sami ujasníme, že na čo mi záleží, ako chcem žiť, čo sú pre mňa tie kľúčové hodnoty, aký chcem byť, ako sa chcem správať. Je, že nedá sa stať dobrým otcom, Hej. Tým, tým, sme len v každodennom správaní neustále, že není nejaký, nejaký konečný výsledok. Že nestane sa dobrým otcom, keď synovi kúpim futbalovú loptu a vybavené. To to, je to nedokonavé. Je to, je to stále priebežné mm. a vlastne situačne sa to aj upravuje, lebo chápeme tie nuancy a tie rozdielnosti aj v životných etapách, aj v rôznych rolách. Takže to sme otvorili veľmi zložitú, mm. zložitú tému. Ale keby to mám zjednodušiť, Ujasniť si svoje hodnoty, to znamená, na čom mi záleží, čo pokladám za dôležité. Že ak si poviem, pokladám za dôležité, aby som čo najviacej ľudí oklamal, no to si asi nikto nepovie. Ale každý si povie, pokladám za dôležité, aby som sa správal čestne a hovoril ľuďom najúprimnejšie, že čo čo si myslím, alebo ako som sa rozhodol a prečo som sa tak rozhodol. A potom si stojím za tým, čo je akýby ďalšia hodnota, že som chcem byť zodpovedný za svoje správania. Keď si tieto rôzne hodnoty pomenujem, tak potom si premietam, ako sa to v mojom každodennom správaní prejavuje a tak to potom reflektujem. A keď zistím, že vlastne fú, ale ja jedno hovorím a druhé robím, alebo jedno hovorím a inými ľudia mi hovoria, že sa správam, ale inak ako hovorím, tak by som to mal reflektovať a buď zmeniť svoje hodnoty a férovo povedať, mojim cieľom je pre moju skupinu ľudí zohnať čo najviac peňazí zo štátneho rozpočtu a z eurofondov a, a je mi to jedno, čo si o tom ostatní myslia, ale potom to treba otvorene priznať, ale to málo kto urobí. No je, že to preto sme, že sme pokrytí. Opäť pri nečnosti a no, pri tom ale to, že opakom, opakom cnosti. Tak že nemám problém s tým, že v nejakom mafiánskom kódexe cnosti sú niečo iné, mm -hmm. ako by sme považovali my, nemafiáni. A, ale, ale potom tí mafiáni majú otvorene, alebo tí ktorí robia nejaký zločin a prekračujú zákon, majú teda otvorene stáť za tým, že toto robíme. Hej, že zastaví tá integrita. Však my to vidíme aj na takých, poviem, na takých banálnych príkladoch, hej, že na Facebooku, mali sme kopec afér, na Facebooku LSNS eh, politici eh, hlásali všelijaké divočiny a potom, keď za to mali byť súdení, tak sa zrazu vyhovárali, že ja neviem ani použiť klávesnicu. Hej. A, a že toto je nepreberanie zodpovednosti, A oni môžu byť medzi svojimi, sa cítiť cnostne, že ja som to povedal, ja som odkryl tú pravdu, aká naozaj je. Ale potom, keď ho chce súdiť krajina podľa právolplatných zákonov, tak zrazu sa správa ako aj svoj právny človek. A toto je to pokrytectvo, ktoré vidíme každý deň. A je to problém... Lebo v tomto sa myslím, že ako spoločnosť delíme, že jedni, jedni to nepokladajú za pokritestvo, ale povedia, že no, tak jak, jak sa mal vyhnúť trestu? Ne? No. no, povedzte, a, povedzte. No, len sa pýtam, dodávame no? veci. Teda, ak cnosť tejto spoločnosti môže pomôcť, a hovoríme tu o tom, teda, že cnosti môžu byť rôzne a aj ako ich vnímajú jednotlivé skupiny, pre aktuálny stav dnešnej spoločnosti, keď aj prieskumy rôzne skonštatujú, že sme rozdelení mm -hmm. veciam, ktorý, ktorým teda dezinformáciám, nedôverujeme si navzájom, ktoré cnosti potrebuje Slovensko v tejto aktuálnej chvíli? Podľa toho, čo máte načítané, čo máte narozprávané s ľuďmi? No ja by som sa kľudne držal takých tých úplne základných, že byť čestný, to znamená aj sa držať, treba aktuálnych zákonov, aj držať vlastné slovo, ktoré poviem. A ďalšia cnosť je byť empatický, čiže vnímať utrpenie iných ľudí, a reagovať na to utrpenie buď tým, že im pomáham, alebo sa za nich postavím, alebo investujem do toho svoj čas, energiu a peniaze, aby im bolo pomožené. No, rešpekt určite. To znamená, že správam sa k druhému človeku, ako by som chcel, aby sa správal ku mne. Ne, že toto, toto je také jednoduché pravidlo, ktoré pochopia aj deti na prvom stupni, že chcem, aby si sa správal ku mne, tak ako sa ja správam k tebe, alebo, podľa mňa lepšie pravidlo je, ja sa budem správať k tebe, ako chcem, aby si sa ty správal ku mne. Ja mám radšej túto otočenú verziu. A... No a toto je cnosť, že myslieť na to, že svojim správaním mám dopad na iných ľudí. Takže nebudem o druhých ľuďoch zmýšľať ako, ako, ako na úrovni, že nejsú ani ľudia, že nejsú mi rovní, majú, majú menšie práva. A na Slovensku naozaj, že my vôbec nemáme... Veľká časť populácie nemá v hlave to, že iný človek má rovnaké práva ako ja, alebo mal by mať. Dokonca druhé pravidlo je, že mal by som bojovať za rovnaké práva tých druhých, keď ich nemajú také isté ako ja. Mm -hmm. je, že my nemyslíme na druhých ľudí, my myslíme hlavne na seba. Takže napríklad altruizmus je ďalšia hodnota. Je, že byť altruistický, vidieť okolo seba Tých ľudí, ktorí potrebujú pomoc, Hej, to nie je len empatia, lebo to je empatia a súcit, sú e, emócie, ktoré prežívame a ťahajú nás do tej chuti pomáhať, ale altruizmu altruizmus. Tým musíme je... osedlať ešte potom. Ako? Že tie musíme osedlať. Áno, a osedláme ich napríklad altruizmom, že pomáhame nezništne. He, že, a toto u nás není, že všetci sa pýtajú, že čo z toho bude mať. A preto som to chcel teda potiahnuť, no? a čo z toho bude mať, keď hovoríme teda, že aby táto spoločnosť bola lepšia, aby bola, rešpektovala to, to v svoje okolie, prijala mu dobre, to chce veľkú prácu, jednotlivcov na samých sebe, a tá otázka, ale čo z toho budeme mať? Aby som teda do toho šiel? No budeme z toho mať to, po čom všetci túžia no. a čo nás spája. Heže že nás všetkých spája túžba po bezpečí. Na všetkých spája túžba potom, aby sme mohli dôverovať ľuďom okolo seba. Na všetkých spája túžba potom, aby sme mohli slobodne robiť, čo chceme. Bez toho, aby sme ubližovali druhým, lebo chceme, aby aj iní sa správali slobodne bez toho, aby ubližovali mňa. A keď nastane konflikt, lebo to nastane, pri slobodnom správaní rôznych ľudí vznikajú strety, aj bez úmyslu ublížiť, tak aby sme mali nástroje a chuť v konflikte sa správať druhému človeku Ne tak, že ho zničím, aby zmizla prekážka, ale tak, aby som s ním našiel formu spolupráce, lebo v tejto krajine, na, v tomto meste a na tejto ulici budeme spolu ďalej žiť. A my sa niekedy správame k iným ľuďom, ako keby sme ich už v živote nemali stretnúť. Čo je úplný omyl. Že Slovensko je malá dedina, Najväčšie mestá na Slovensku sú ešte menšie dediny a malé dediny sú úplne, že zbierky pár stoviek ľudí. Hej? Že my sa stret... Stačí sa poprechádzať po meste a stretnete ľudí, ktorých ste stretli za posledných 50 rokov v rôznych fázach svojho života. Že... A my by sme mali mysleť aj na cudzích ľudí, že to sú ľudia, ktorých niekedy inokedy znova stretneme. A mali by sme mysleť na to, že každé stretnutie z... Cudzím človekom je investícia do budúcnosti. A to, to možno není cnosť, ale je to možno taká forma rozmýšľania, že aj keď na ulici zažijem nechtiac nejaký incident neprijemný, že mi šlapne na nohu Trebars, tak by som mal s ním komunikovať ako s niekým, koho berem ako človeka s dobrými úmyslami, ktorý náhodou spravil niečo, čo mi vadí, ale mal by som ho brať ako človeka, s ktorým chcem dokončiť ten rozhovor zmierlivo a kultivovane, pretože je vysoko pravdepodobné, že ho znova niekedy stretnem. A že to každá snaha riešiť rozhovor spolupracujúco, súcitne, chápajúco a s rešpektom je investícia do budúcnosti. Mm. Do budúcnosti nelen toho konkrétneho vzťahu s tým č neznámym človekom, ale do budúcnosti tej komunity, v ktorej žijeme, do budúcnosti tejto krajiny, v ktorej sme. Však prečo toľko ľudí uteká? My dneska už nevnímame správy, že ľudia utekajú odtiaľ to, aby mali lepšie zárobky. To bolo možno pred 15-20 rokmi. To pred 100 rokmi, keď, keď bolo Slovensko veľmi chudobné. A teraz odtiaľto to naprosta väčšina ľudí odchádza, lebo nechce žiť v takejto nežičlivej atmosfére. Múdry človek a človek, ktorý je skúp, skúsený, ser, sebereflektívny, sa zvykne aj zo zlých a z krízových situácií poučiť. Keď to personifikujeme, z čoho, ako by sme sa dokázali poučiť ako krajina Slovensko, ako sa môže poučiť z tejto aktuálnej dejnej chvíle, keď tu jeden človek, jeden frustrovaný človek, postrel symbol krajiny premiéra. Mm, Nevlastniť doma zbraň? Teraz hovorím tak polovtipne, mm. ale naozaj krajiny, ktoré, kde ľudia majú minimum zbraní, sú menej militantné. Hej? Že v Rusku a v USA má zbraň skoro každý a, a potom tam je toľko tých verejných aj súkromných ťažkých zločinov, ale to som tak ako, že odľahčil situáciu, trošku odľahčil ja. situáciu. No, Ja to skúsim spojiť s tým, čo som hovoril predtým. Jedna z tých dôležitých vecí, a podľa mňa aj cností, je postaviť sa za seba v zmysle, že nedovoliť druhým, aby mi ubližovali. Že mám byť sucitný, mám byť empatický, mám byť rešpektujúci, ale keď druhý taký nie je, tak to nemám dovoliť, aby v tom pokračoval. Takže myslím si, že v spoločnosti nemáme volať pozmiery iba v zmysle, že chápme, rozumejme, správajme sa zmierlivo, buďme slušní, ale mali by sme aj naozaj, že stáci za tými hodnotami, to znamená, že keď niekto ich porušuje, tak ukazovať na neho prstom. Že ďalšia vec, ktorá umožňuje pokritectvo, je, že my pokritectvo neodsudzujeme. Že jedna z vecí, ktorú my nerobíme, my neodsudzujeme priamočiaro jednoznačne pokritectvo. My neodsudzujeme jednoznačne priamočiaro uh, klamstvo. Neodsudzujeme jednoznačne priamočiaro útok na niekoho. Je jasné, je tu čas spoločnosti, ku ktorej ja verím, že teraz skôr patrím, ktorá sa ozve ktorá sa ozve, keď je krivda. Ja sa aspoň teda vnímam uh, od puberty ako človek, ktorý sa postavil, keď, keď bola krivda a veľmi ťažko znášam krivdu, nelen na sebe, ale aj na iných ľuďoch. A, a je veľká časť spoločnosti, ktorá má vne nad tým rukou a povie si, mne to je jedno, mňa to nezaujíma, to sú ich huncudstva, alebo dokonca povedia, že má pravdu, dobre mu povedal a pritom by sme sa mali ozvať. To znamená, že keď politik povie niečo nevhodného, nevzmysle, že má iný názor, ale nevhodného, že sprosto nadáva na iných ľudí, alebo že si dokonca vybere študenta práva a priamo na neho verejne zautočí, ja keby bol jeho strýko, skôr starší spolužia, ktorý šikanuje ako strýko, že iba malá časť spoločnosti sa postaví na ochranu, a že myslím si, že aj toto nerobíme a mali by sme viacej vnímať ako cnosť, že za hodnoty, za cnosti sa treba postaviť a držať sa ich a neprehliadať uh, správanie ľudí, ktorí to porušujú. A už len záverečná otázka. Mám tu pred sebou psychológa pozitívnej psychológie Hepiteriana. Čo vám robí radosť v aktuálnej chvíli? Máme 5 mačiek, tak mačky. Žijem v lese tak, príroda, aká je zelená. A zmaj, Teraz máj. Teraz už, už to dokvitáva a už je všetko krásne zelené. Zvuky. Moja práca mi prináša veľa potešenia. Ja robím uh, s lekármi a s rôznymi profesiami komunikačné tréningy alebo o tom, ako zvládať stres, písanie kníh mi prináša radosť a teraz som celkom frustrovaný, lebo mám toľko práce, že som nemal čas písať už dlho, ale to mi prináša hlboké uspokojenie. Priateľské vzťahy a rozhovory s mojim bratom, s mojou ženou, keď sa mi podarí, s mojimi rodičmi, za ktorými idem dneska na návštevu tak, takéto veci, že sú to vlastne každodenné bežné veci, v ktorých si stíham uvedomovať, aké kvality z toho dostávam. Takže ja som celkom akože vďačný človek z hľadiska toho, že čo, si, čo som si v živote urobil a ako mi to funguje a aj ktoré veci sa mi dejú. Že napríklad ja naozaj sa niekedy tetelím hrdosťou, že ma napríklad pozvete sem, sem rozprávať, že ja to vnímam ako... cítim sa ako aj hrdý, ale aj ako taký skromný služobník, že sa môžem vyjadriť niečomu, čo mi príde tak veľké. Ja možno rozprávam odvážne, ale ja sa cítim ako veľmi opatrne sa snažím o tom rozprávať, lebo není ľahké sa vyjadrovať k takýmto závažným udalostiam a veľmi ma mrzí, je mi veľmi smutno, že sa takéto veci dejú v našej krajine. Čiže keď sme mali uzatvoriť tento náš rozhovor, tak by sme prišli až k tomu, teda to bude môj záver, ale to môžete korigovať, teda, že ak by malo byť to Slovensko lepšie, aby malo byť života schopnejšie, sebavedomejšie, malo byť cnostnejšie. A to nemusíme hovoriť o kresťanských cnostiach. Jasné, hovoríme o bežných aj občianských cnostiach. Áno, to, je, to by mohlo byť jedno z tých posolstiev, a bol by som šťastný, kebyže vidím takýto pozitívny vývoj v tomto smere. A treba ale dodať, že toto je program veľmi náročný do makačka. No ale pokiaľ v živote neprechádzame vecami, ktoré vnímame ako náročné, tak nerastieme, neučíme sa a, a, a pokladáme svoj život za nudný a banálny. Takže veci, keď, keď robíme veci, ktoré prežívame, že sú náročné, tak oni zároveň zvyšujú mieru prežívanej zmysluplnosti v živote a to vysoko zvyšuje mieru šťastia a spokojnosti. Toľko teda Aleš Bednaržík, a predstaviteľ pozitívnej psychológie. Bolo mi potešením. Aj nám, teda mne. Všetko dobré. Všetky podcasty z pravodajského portálu Actuality.sk nájdete na Spotify a v ďalších podcastových aplikáciách.